Ženy alebo muži? Tak na túto otázku si určite viete odpovedať aj sami. My vám teraz povieme, koľko sú Slováci ochotní minúť počas leta na zábavu, ale aj to, prečo práve v lete míňame najviac. 144 eur za mesiac, to je suma, ktorú v priemere minieme cez leto na zábavu. Počas iných ročných období sme vraj až o polovicu skúpejší. Leto je asi vždy tradične nielen o chlebe, ale aj o hrách. Sú však aj takí, čo z vrecka na zábavu nevytiahnú euro ani v lete. Podľa najnovších štatistík je však takých iba 8%. Do 50 eur je ochotných minúť na svoje potešenie v lete 27% Slovákov, no a viac ako 100 eur mesačne míňa 39% Slovákov. Najviac sme vraj ochotní zaplatiť za aktivity spojené so športom. Na druhom mieste je posedenie s priateľmi pri kávičke a na treťom krátkodobé výlety. Viac na tie hudobné festivály a nejaké tie kultúrne podujatia, divadlo, kina a takéto veci. A viete to odhadnúť, tú sumu, koľko za mesiac? Absolútne. Nie, ja to neplatím. Muži podľa štatistík práve v lete zistia, že majú nejaké to kilo navyše a tak oveľa viac športujú. Ženy si zas rady oddychnú na kúpaliskách či wellness pobytoch. Nežnejšie pohlavie nás už dlhodobo jasne valcuje aj v pití kávy. Kávu pijú ženy a muži radšej to pivko si dajú určite. Až 40% Slovákov však tvrdí, že sa museli oproti minulým rokom uskromniť. Výdavky znížili najmä ľudia z menších miest, kde je vyššia nezamestnanosť. Veľká časť populácie nemá na tú dovolenku v zmysle premiestnenia sa k moru, na hory, zapoznávaním. Medzi nami sú však aj takí, ktorí si leto poriadne užívajú. Niekoľko ľudí totiž povedalo, že minie aj viac ako 1000 eur mesačne na zábavu. Marek Gudia.